Presne pred 110 rokmi, 1. augusta 1907, táborilo pod vedením anglického lorda na pobreží úžiny La Manche 20 chlapcov. Bol to prvý skautský tábor na svete. Tento dátum môžeme považovať za deň, kedy vznikol skauting. Aj v Dolnom Kubíne máme svojich skautov, hovoria si 53. zbor Gencia na Dolný Kubín, a to podľa horca, ktorý rastie na Choči. V našom zbore je na 150 členov, ale treba podotknúť, že do toho sú zarataní aj ľudia z Mutného a z Pribyšak. To sú dva oddiely, ktoré pod nás patria. Tu v Dolnom Kubíne fungujú tri oddiely, chlapčenský, dievčenský a potom oddiel takých starších. A pod tými oddielmi ešte fungujú také malé družiny, 6-8 ľudí. A práve tí sa stretávajú v našej klubovni. 53. zbor Genciana funguje v Dolnom Kubíne od roku 2000. Skauti pôsobili dlhé roky v Kaštieli na Mokradi, ale nedávno našli útočisko na Brezovci. Boli sme 15 rokov v Kaštieli na Mokradi, teraz sa predal a vlastne zhaňali sme nové priestory na našu činnosť. Boli sme v podnajme rôzne a teraz sa nám podarilo zabývať sa teda na mestskom pozemku, ktorý máme tu na hneď. Postavili sme tu dva kontajnery, ktorých bude v skrátka klubovňa. Tiež je tam jeden kontajner, v ktorom máme materiál. Je úplne skvelé, že sme na Brezovci prakticky akoby v centre mesta, pretože máme tu ihrisko, kde môžeme sa hrať, máme pľac, na ktorom si môžeme opravovať táborový materiál. Sme blízko deťom, blízko mladým, majú to blízko domov, takže sa tešíme, že máme klubovňu tu, kde sme blízko mladým. Nová skautská klubovňa má už za sebou všetky potrebné povolenia a stavebné práce. Momentálne čaká na pripojenie do elektrickej siete. Potom ju čaká oficiálne otvorenie. 53. zboru Genciana bude nápomocná vo formácii mládeže podľa skautského zákona. Psychológovia vravia, že človek sa rozvíja v šiestich oblastiach rastu. Telesný, duchovný, charakterový, emocionálny, intelektuálny a sociálny. No a skauting je tým výnimočný, že my sa snažíme o rozvoj všetkých týchto. No a čo je super, že sa prakticky môže pridať ktokoľvek s rôznymi talentmi. Keď je niekto športovo nadaný, tak robí výpravy do prírody. Keď je niekto počítačovo nadaný, tak je webmaster stránky. Čiže sa snažíme využiť tie talenty, nesnažíme sa o nejakú uniformitu. V skautingu sa snažíme rozvíjať rôzne smery, okrem fyzickej kondície aj taký duchovný obzor, budovať pevný charakter, upevňovať pozitívne stránky človeka, tiež také sociálne cítenie. Hlavným motivátorom v tom skautingu je to, že človek má kam ísť. Na skautingu sa mi páči dobrodružstvo, že je tam taký trochu adrenalín a takéto žitie s prírodou. Mne sa skauting páči, lebo sa tu cítim doma, mám tu veľa kamarátov, chodím tu, lebo ma to baví. Sme tu ako jedna veľká rodina a bavia ma robiť odborky a výzvy, splniť svoje ciele a tak ďalej. Skauting som si vybral hlavne kvôli tomu, že je to vlastne taká zmes pohybu, športu a hlavne kontaktu s prírodou, čo ma veľmi baví a naplňa ma to. Mám tu veľa kamarátov a taktiež ma to posúva dopredu, pretože si myslím, že skauting je tá správna cesta na to ísť dopredu. Páči sa mi na skautingu strašne tábory. Tento rok tábor bol strašne super. A boli tam hociaké zaujímavé aktivity. Napríklad museli sme loviť zvieratá alebo pripraviť si sami obed na ohníku a tak. Práve letný skautský tábor je vyvrcholením skautského roka. Tento rok bol v Zuberci a absolvovalo ho 60 skautov. Sú to 2 týždne v prírode bez elektriky, vodu, ktorú máme z prameňa, decka majú rôzne hry, máme tam turistiku, v noci majú nočnú stráž. Tento letný skautský tábor sa uskutočnil aj vďaka podpore od mesta. Vďaka grantovému programu Šanca pre všetkých sme dostali celkom slušnú finančnú čiastku, ktorá nám pomohla, že tie deti si ten tábor mohli dovoliť, že ten účastnícky poplatok mohol byť nižší. Tak to je taká naša vďaka mestu, nielen klubovňa, ale aj tábor. 53. zbor Genciana už tradične rozdáva na Vianoce po Dolnom Kubíne a okolitých obciach betlehemské svetlo. Vo farnosti sa tiež zapája do krížových ciest. V budúcnosti chce rozbehnúť ekologické aktivity, ktoré pomôžu životnému prostrediu.